Dominika Cibulková na turnaji majsteriek proti svetovej jednotke dokázala, že medzi osmičkou najlepších nie je náhodou. Richard Pánik je taký dobrý ako nikdy predtým, ale potešil nás aj gólman Peter Budaj. No a v športových novinách zistíte aj to, kto vyštartuje z pole position na veľkej cene USA. Pekný večer. Dominika Cibulková predviedla v prvom zápase tenisového turnaja majsteriek v Singapure bojovný výkon. Ako nasadená sedmička, ale nakoniec svetovej jednotke Nemke Angelique Kerberovej podľahla v troch setoch. Richard Pánik žiari ako nikdy predtým. 25-ročný krídelník Chicaga zaznamenal za 6 zápasov rovnaký počet kanadských bodov ako v celej minulej sezóne a navyše je najlepším strelcom súťaže. V noci dôležitým gólom prispel k víťazstvu Blackhawks nad Torontom 5-4 po nájazdoch. Prvý debakel v Tipsport lige nováčik z Nových Zámkov utržil na vlastnom ľade v 6. kole, keď mu deviatku nasúkali hokejisti Banskej Bystrice. Dnes sa oba týmy stretli opäť. 15. kolo sa ale hralo pod Urpínom. Program 13. kola Fortuna ligy dnes skompletizoval súboj Trnavy s Dunajskou Stredou. Trápiaci sa hostia, ktorí cez týždeň urobili zmenu na trénerskom poste, sa chceli konečne výsledkovo chytiť. Futbalisti Podbrezovej mali v zápase proti Myjave náročnú úlohu ustrážiť si druhú priečku v tabuľke. To sa im napokon podarilo a tak sa môžu naďalej sústrediť na skresávanie 6-bodového náskoku vedúcej Žiliny. Kríza futbalistov Senice sa prehlbuje. Záhoráci nevyhrali v lige už 8 stretnutí v rade, pričom posledných 5 zápasov prehrali. Včera podľahli doma Trenčínu 1-2. Pre Juventus Turín sa v tejto sezóne stávajú nočnou morou milánske kluby. Po prehre s Interom podľahol talianský majster aj kuckovmu AC. V úvodnom obrovskom slalome svetového pohára v rakúskom Zeldene sa nedarilo bratom Žampovcom. Starší Adam so zraneným členkom skončil 50. a mladší Andreas 54. Z víťazstva sa radoval Francúz Alexis Panturo. Nášho dnešného frajera máme od vás. V zápase FK Humenné a SK Štrba takto zahviezdil Vladimír Voroňák. Už o chvíľu prídu aj ďalší frajeri, ktorí podávajú skvelé výkony v show Tvoja tvár znie povedome. Pekný večer a zajtra dovidenia.